vystúpil z auta, hovorím, ide stierače, rozprával sa s kumpárom, hovorím, 5 minút, 10 minút, čo tam je, čo je vás háňa, ako konkrétne, o 15 minút, čo nás nechal sedieť v taxíku, sa vráti, vysmiatý, hovorí, už nie je problém, prestalo pršať. Vy asi veľmi nedvaja, ale nevadí, máte plno energie, vidím to tak, takže môžeme súťažiť. Takže ty... Ja som nadstredne inteligentný, ja som okamžite pochopil, že mám stabilitu. Což ty zurivý, co? Což ty zurivý, co?